čaute, vítajte pri novom knihovom kvízovom challenge. Dávam vám kvíz Mimi a Líza 2. To vôbec neviem. Máš kvíz, že kto vystupoval v bublinkovom vesmíre. 10, 9, Mimi a Líza. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bohužiaľ nesprávna odpoveď. Vystupovala tam Mimi, Líza a predajca. Dávam ti kvíz Pipi dlhá pančucha v Timorových. Ticho. Dávam ti otázku, koľko má táto knižka strán? 10, 9, 8, 7, 156. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bohužiaľ nesprávna odpoveď. Je to 144. Nevadí. Dávam ti kvíz o príbehy a Dávam ti kvíz knihu Príbehy o zázračných koňoch. To neviem vôbec. Ešte viac.